Takže čaute, čaute, vítam vás pri prvej informačke, ktorá bude iba taká krátka, nejaké informácie. Takže začal som točiť Skyblock, zatiaľ tam je prvá časť, práve uploadujem druhú, uvidíme, kedy to bude, snačím skôr. Ďalej, budeme točiť s Monomom multiplayer let's play na jednom slovenskom serveri privátnom pre let's playerov. Takže z toho budú videá, dúfame, že ešte tento týždeň. Ďalej sa chystáme točiť nejaký parkour mod. Uvidíme, k čomu sa presne dostaneme. Neviem, práve pozerám, máme už, to je fakt obrovské číslo, 10 odberateľov. Akože na to, že máme deň, kanál, teda 2 dní, je to v pohode a dúfam, že pôjdeme hore, aspoň s týmito číslami. Prvé videá, moje Skyblock má 7 minút, druhé iba okolo 15, točím zatiaľ krátke videá, pretože neviem, nejako teraz nemám čas. Cez školu ho budem mať viac, keďže škole sa venujem dosť povrchne. To je jedno, takže v podstate nás odberajte, lajkujte, komentujte, kritizujte, aby sme si niečo z toho vzali, zlepšili sa a podobne. Takže ďakujem za pozretie a čoskoro nové videá. Čaute.